ovládáme taký traktor, nastupíme, keď stlačíme písmenko E. No a teraz, keď sa pozriete tou myšľou si to nakloníte, tak keď dáte Bčko, vidno, že predná lišta funguje. Ona funguje vtedy, keď dáte Včko, ona potom nejde, sa dvihne. Písmenko V, písmenko B, písmeno G, vrátneme ovládanie dozadu a spustíme, ide to. Chceme sklopiť tú zadnú, musíme mať predvolenú písmenkom G na zadnú časť, tak tedy nám ju dvihne, teraz nepotrebujeme, čiže pohyb pred. Už nám to kosí. Uvažujem, že spravím takú akciu, že pôjdem poprosiť, dám nejakú lúku, kde si chceme mať brigády. Tu máme ten samozberací stroj, sme to steno dali do takých riadkov, riadkov, až by som nazval ten kolotoč. A potom na konci pozbierame ten zberač slámy, čo máme. On by zase nám pozbieral, čo sme poprosili, a tým pádom tú slámu, keď dáme tam, kde dávame stále do toho stila, do tej budovy, skôr do tej budovy by som to povedal. No a môžeme predať. Takisto musím pochváliť vývojárov, že veľmi pekný oteň tej usušenej trávy alebo toho sena spravili, fakt, že na ukážku tak by mala vyzerať tráva, keď chcete krmiť nejaké zvieratá na svojej farme, a nie tak ako často vidíme tie žlté, oranžové alebo ešte horšie odtiene trávy v tých balíkoch. A to potom ešte takto aj prepláca peniaze farmárom alebo družstvám. No hlavne, že sa zrejme kosti, keď už ľuďom odišla chuť hospodáriť a odnaučili sa pracovať so zvieratmi, takýto domácimi zvieratmi na farme alebo na gazdovstve. Takže aj tu máme dosť tej trávy. Áno, dalo by sa kúpiť ešte taká kosačka, čo kosí aj vzadu na dve strany. Možno niekedy potom shodnem, že to zmeníme, ale zatiaľ som to nepotreboval a treba na to silný traktor. Takže zatiaľ sme to takto neriešili. Je taká klasika aj v dnešnej dobe, keď idú niekde koho cesty tým podobným strojom a tých kanáloch okolo cesty sa kosí tráva. Často aj nejaké tie naletové dreviny, kvíky. Takže tu v tej okolí našej farmy máme dosť trávy. V začiatku, viem, robil som chybu, strácali sme množstvo slamy. Sú ďalšie financie, ktoré nám mohli pomôcť na začiatok. Tých chyb u mňa budú ešte zrejme dosť, keďže ja som takýto, v tejto hre som fakt nob. U staré hry, ktoré už hrám niekoľko časí, niektoré som ani natáčal, niektoré som natáčal, ale týka farmingu, ja menej som si to pozeral. Bol si myslel, že niekedy si kúpim, vyskúšam, ale nakoniec to tak dopadlo, že sme kúpili až keď náš Samko začal hrať a pýtal sa ma nejaké veci, nevedel som mu poradiť. Pozerať a hrať je rozdiel hru. Chcete pozerať koľko chcete, ale nejaké pláveci, ako teraz dáte zle, tak vám to nepôjde. Práve je to na každú stranu, kde skôr ísť. Pozrieme do tých kopčekov. To veľmi nevládze. Chce ešte silnejší traktor. Takže poďme na tú rovinku. Ja niektoré veci za kamerou spravím a ste, aby sme netočili také jednotvárne zábery, tak potom to dostriháme a
myslím si, že nie sú to až také zábavné veci, keď jednotvárne dávame to isté na okolo. Tie stromy na niektorých miestach fakt vadia. Ja síce mám veľmi rád stromy, ale oni majú byť tam, kde majú miesto, niekde v lese a podobne. Aha, dobre. Prepneme G. Trošku ešte tuneme. Pripojiť túto časť. No. Aj stade sa vytočíme. Tak ono tu všade máme tieto, len viem ako to. Pustíme Včkom. Áno. Všade máme na kosené. Neviem ako na tých stromých cvách to pôjde. Ale uvidíme. Nevyskúšaš, nevieš. Ale to niekedy, ja hrám na klávesnici, takže niekedy veľmi rýchlo zatočím a ono to traktory točí až príliš. Nechcem ísť blízko ku stromom. No, no veľký záber. Ak si do nejakých úzkých miest netreba ísť, nevadí. Začnite Včko. Alebo X-ko. Ona sa automaticky vypla. Prejdete úzke miesto, tu by to bolo tiež úzke. Nájdeme si niečo, kde je to širšie. Píše, že riadkovač. No tak ako odborne to riadkovač, tento kolotoč. V podstate to tých riadkov a je tá voda. To som tam zachytiť. Je to šepšie, no možno lepšie takto. Keď si dáte kolečkom na myšli, keď potrebujete kameru vyvolať ďalej, menší traktor, šikovnejšie oddialite. Riadky. No, verím, že to bude potom jednoduchšie zbierať, ako chodí hore dole s týmto zbieračom. Som blízko ku tým stromom nevpiel. Nejak pozbierame. Vidno, že by to malo skoro celú plochu spraviť. No, už doprava to nezabralo. Nevadí. A tak sú z toho dve riadky. Pozrieme za seba. A pekne to zbiera.
sa niekedy pekne otočí na malom priestore. Pozrieme, je to oveľa ľahšie, keď sú to rovné tie čiary. Tu zbierate, keď nie je veľmi do zatáčky a ľahšie sa tu riadi. Ale vidno, že ktoré máme ten pásik vpravo v tom obložníku. Máme palivo a biela čiara, to je koľko sme pozbierali. Ide o trávu, nemuseli sme ju sadiť, táto prerastie sama. Takže bez osiva, bez hnojenia. Samozrejme, farmári predtým hnojili i tie pozemky. Mali viac trávy, peknú trávu, nepohnojená a na suchom, ako veľa trávy nenarastie. Keď máte za to luku, aby ste mali trávu pre zvieratá na zimu, keď už tráva príjme nerastie, tak sa usuší z toho seno. Brus, oni volali otáva potom. Iné ale. Tu je tá tráva taká navyše, tu bonus. A vidno, že to, čo som doteraz pochodil, oni ho otočili. Máme cez polovičku. Tu pod tými stromami sme to veľmi neriadkovali. Občas manevruje tým riadkovačom. Jednoduchšie tu je zase kosiť iba s jedným na kosenie, pretože tieto dve, čo sú na kosenie, no už teraz zbieranie takéto. Takže vidno, že zbiera, ale nie je tu poriadkované, tak tu je to vidno, že budeme chodiť hore dole a čo nie je poriadkované, ide pomalšie. Viackrát to treba zbierať. Jeden záber, čo sa spraví, je málo. Trávy je tu veľa. Je vidno, že tam, kde to nebolo poriadkované, tak ono to nie je také dokonalé. Čo sa treba aj trafiť pomedzi stromy. Tu je vidno ten zmysel toho riadkovača, že alebo tam zoberie iba taký pás, ako tu. Trávy to bolo hodne, alebo nám to ten riadkovač pekne poukladá. Oveľa viac, keď sme. Teraz nám to vyplo, že sme plní. Ideme to vysypať. Ešte tu stále máme trávu. Tu sme aj poriadkovali, takže sa po ňu vrátime. Sme to ako tak pozbierali. No teraz sa pozrieme, máme 91126. Začneme písmenko Q, čo to nám píše v tom riadku, kde môže vyložiť. Tri tisícky sme zarobili na takéto tráve, všetko ešte nepozbierali. Vidno, že dá sa zarábať aj týmto spôsobom. Sme to otočili hore na plot. Bčko, bčko.
Vidno, že viac ako 4000 zarobíme, pretože 3000 sme už mali a teraz ideme mrať od toho riadkovača. Tu travu máme ešte rôzne nepozbieranú. Sme to robili na poli, ktoré je rovné, kde sa lepšie jazdí. My tu sme spúchali týchto spartianských podmienkach na kaďakých kopcoch a meziach. Tu samozrejme Orfie zbiera. Aj tak vyzerá, že máme znova 20%. Problém v tomto parku všetko pozbierať. Má tesno okolo stromov. Keď to dá kvečko vyložiť, tak to stačí, no. Vyše 5000 sme zarobili s týmto pokusom. Od tých vyše 90 000 cenové môžeme ísť, čiže tento tu napríklad má koľko koní? 102 koní, 64, no už nám treba viac peňazí, nevadí. Tento má viac koní, takže kúpime tento Ursus. A 5. Pečkom vidíte z nákupov, že Ursus by mal byť tu. Nová vlečka, nový traktor. No. No, tak to pripomína Tatru. Nejakú 813 zvuk. Už je stroj. Idem hore po silu. Teraz dali vypredaj. Vypredaj, keď už máme na 14 000. Nevadí, peniaze zase budú, pretože ideme predať to obilie, ale ideme pod silo, kde sme to časo lepšie stíhali. 19 km za hodinu na prázdno, tak asi to je maximum. R-ko máme pod. Zase po nástenke vystúpime písmenkom E. Písmenkom R úloha prijať, čiže jačmeň, premeterný mlyn prijať. Zase tu písmenko R, jačmeň. Máme 40 tón. Veterný mlyn vidíme, že bliká vľavo.
späťaky. No, by sa dalo tu hľadať do späťaky možno. No a peniaze nám idú hore. Teraz čo ma napadlo, čo spravíme? Dobre, takže R-ko máme jačmeň. Spustiť. Viac ako trebalo, ale nevadí. Áno, niekedy si kúpime aj babku, ale... Toľko vydržíme ešte. Bonus 2600 eur. No, čakal som viac. Nevadí, ale zase sme na 90 tisíc. No. Neme, tak tento nový naspäť. Je tam airco, tak potom už viete, že dobre stojíte. Vám to naplnilo. No, kosiť myslím nemáme čo. Vstupíme, pozrieme si lohy. Aký odvoz. Myslím prijať. Niekde schované, kde zabudol vľavo. Prvý pokus. Teraz kam to máme viesť? Tudy doľava. Dá sa tu ísť? Kopce nejaké. Pravo, vľavo. Aha, to sme vlastne pod tou 38 našim poličkom. Po ceste je to isto lepšie ako po lúke. No, bonus 1305 eur. Máme 100 tisíc. No a teraz keď sme v cirkuse, viac menej by sme potrebovali nájsť nejakú nástenku, ani domov by sme až tak nemuseli.
a ponáhľať. Tamto je ten obchod náš. Teraz, a teraz kosenie, trávnička, 5, 5. Získali sme bonus skoro 6000. Oplatí sa tam dať lepší traktor a nestrácať na bonusoch. Dostal som jeden dobrý nápad. Aby sme takto nechali tu, ideme to vyskúšať. Tu asi dozadu nevidíš pripnúť. Pocit. My to tu dole strme trochu. Ještě to nevyvratím. Asa, fajn. Takže teraz je to.
Celkom rýchlo to zbiera, takže sme to takto zhrnuli. Budeme potrebovať väčší zberač trávu. No, že týmto smerom aj bývame, kde je mapa. Zase kosenie prijať. Tisíc bonus, pekne.
Erko, zase odvoz. Prijať. Takže X-ko, to B-čko.